Dobrý deň, počúvate podcast rýchlypočítač.sk. Moje meno je Marian Kohn a budem vás sprevádzať týmto podcastom. V dnešnom dieli sa pozrieme na tému 10 najlepších SEO pluginov pre WordPress v roku 2025. Zlepšite viditeľnosť svojho webu. V dnešnej digitálnej dobe nestačí mať len web stránku. Potrebujete, aby vás ľudia našli. Či už ste majiteľom malej firmy, blogerom, alebo spravujete väčšiu značku, dosiahnuť vysoké hodnotenia vo vyhľadávačoch ako je Google je kľúčové pre prilákanie návštevníkov a rast vašej viditeľnosti na internete. Avšak SEO, optimalizácia pre vyhľadávače, môže byť zložitá, najmä ak neviete, kde začať alebo aké nástroje zvoliť. Tu prichádzajú na scénu SEO pluginy pre WordPress, ktoré vám pomôžu jednoducho optimalizovať obsah, vylepšiť štruktúru stránky a nakoniec dosiahnuť lepšie výsledky vo vyhľadávaní. Výber správneho SEO pluginu však môže byť náročný. Na trhu je veľa pluginov, ktoré ponúkajú rôzne funkcie a výhody. Zle zvolený plugin môže spôsobiť zbytočné komplikácie, stratený čas alebo dokonca poškodiť SEO vášho webu. Preto som pre vás pripravil zoznam 10 najlepších SEO pluginov pre WordPress, a ktoré sú efektívne, ľahko použiteľné a pomôžu vám zlepšiť viditeľnosť a hodnotenie vášho webu. Yoast SEO je jedným z najpopulárnejších a najdlhšie používaných SEO pluginov pre WordPress. Tento plugin pokrýva všetko, od optimalizácie na stránke až po technické prvky ako sú XML, sitemap a breadcrumbs. Obsahuje nástroj na analýzu obsahu, ktorý vám navrhne vylepšenia, aby ste lepšie cielili kľúčové slová a zvýšili čitateľnosť. Premium verzia ponúka pokročilé funkcie pre tých, ktorí potrebujú viac. Je vhodný pre začiatočníkov a mierne pokročilých používateľov, ktorí hľadajú komplexné riešenie pre SEO. Rank Math sa stal veľmi populárny vďaka svojej používateľsky privetivej verzii a pokročilým funkciám. Tento plugin umožňuje optimalizovať príspevky pomocou bohatých úryvkov, tzv. Rich Snippets, automatických návrhov kľúčových slov a podrobných SEO auditov. Bezplatná verzia ponúka mnoho užitočných nástrojov a v prípade potreby je k dispozícii aj platená verzia s ďalšími možnosťami. Je vhodný pre používateľov, ktorí hľadajú plugin s množstvom funkcií, ale bez poplatkov. Ak je tvorba obsahu kľúčová pre vašu SEO stratégiu, plugin SEMrush SEO Writing Assistant musíte mať. Tento nástroj vám pomôže optimalizovať články a príspevky v reálnom čase, tým, že poskytne odporúčania na kľúčové slová, čitateľnosť a najlepšie praktiky pre SEO. Prepojenie s nástrojmi SEMrush znamená prístup k najlepším SEO analytickým nástrojom. Je vhodný pre tvorcov obsahu, ktorí chcú optimalizovať svoje články priamo počas písania. All-in-One SEO Pack je jedným z najstarších pluginov, no stále veľmi populárny. Tento plugin je jednoduchý na používanie a automaticky spravuje SEO pre stránky, príspevky a vlastné typy príspevkov, Custom Post Types. Obsahuje aj funkcie pre integráciu so sociálnymi médiami a generovanie XML sitemapy, čo pomáha vyhľadávačom efektívne indexovať váš obsah. Je vhodný pre začiatočníkov, ktorí hľadajú jednoduchý a efektívny plugin na SEO. Aj keď WP Rocket nie je priamo SEO plugin, je neoceniteľným nástrojom pre zlepšenie rýchlosti načítania stránky, čo má priamy vplyv na SEO. Tento plugin sa zameriava na optimalizáciu výkonu webu pomocou kešovania, čo vedie k rýchlejšiemu načítaniu stránok a lepšiemu používateľskému zážitku. Rýchle weby majú lepšie hodnotenie vo vyhľadávačoch a lepšie konverzie. Je vhodný pre tých, ktorí chcú optimalizovať rýchlosť svojho webu a zlepšiť výkon SEO. Squirrely SEO je ideálny pre začiatočníkov, ktorí potrebujú viac než len zoznam SEO úloh. Tento plugin poskytuje odporúčania v reálnom čase, kým píšete príspevky, a tiež vám dáva skóre SEO, aby ste sledovali svoj pokrok. Obsahuje nástroj na výskum kľúčových slov, analýzu obsahu a optimalizáciu SEO na stránke. Je vhodný pre začiatočníkov, ktorí potrebujú podrobnú pomoc s optimalizáciou obsahu. SEO Press je cenovo dostupný plugin, ktorý poskytuje všetky dôležité funkcie pre optimalizáciu SEO. Od prispôsobiteľných metatitulov a popisov po pokročilý schema markup, SEO Press vám umožní jemne doladiť SEO stratégiu na vašej stránke. Súčasťou pluginu je aj podpora pre Google Analytics a integrácia so sociálnymi sieťami. Vhodný je pre malé firmy
a používateľov, ktorí hľadajú kvalitný plugin za priateľnú cenu. Pre tých, ktorí uprednostňujú jednoduchosť a minimalizmus, je The SEO Framework skvelou voľbou. Tento plugin je ľahký, automaticky optimalizuje stránky a príspevky, no zároveň ponúka flexibilitu. Nastavení je ideálny pre používateľov, ktorí chcú čisté a jednoduché rozhranie bez zbytočných komplikácií. Je vhodný pre tých, ktorí hľadajú jednoduchý a efektívny plugin s minimálnym nastavením. Chybné odkazy môžu vážne poškodiť SEO vášho webu. Plugin Broken Link Checker pravidelne kontroluje váš web a hľadá na ňom nefunkčné odkazy a umožňuje rýchlo opraviť. Udržiavanie funkčných odkazov je dôležité pre vyhľadávače, ktoré budú efektívnejšie indexovať váš obsah. Vhodný pre tých, ktorí potrebujú zabezpečiť, aby ich web bol čistý a funkčný. Štruktúrované dáta pomáhajú vyhľadávačom lepšie pochopiť obsah vašej stránky, čo môže viesť k zobrazeniu rich snippets vo výsledkoch vyhľadávania. WP SEO Structured Data Schema umožňuje jednoducho pridať tento kód do vašich stránok, čím zvyšuje vašu viditeľnosť v Google a ďalších vyhľadávačoch. Je vhodný pre tých, ktorí chcú zlepšiť svoju viditeľnosť vďaka rich snippets vo vyhľadávačoch. Aj keď SEO pluginy sú veľmi užitočné a môžu výrazne zlepšiť výkon vášho webu, výber toho správneho pluginu a jeho správne nastavenie môže byť pre laika náročné. Niekedy sa môžete zaseknúť v spleti technických detailov alebo sa jednoducho rozhodnúť pre nevhodné riešenie. Preto je dôležité mať odborníka na WordPress, ktorý vám pomôže vybrať správne nástroje a nastaviť ich optimálne. Ako WordPress špecialista s dlhoročnými skúsenosťami v oblasti SEO vám rád pomôžem vybrať najvhodnejší plugin pre váš web, nastaviť ho a optimalizovať vašu stránku tak, aby bola viditeľná pre vyhľadávače a priviedla vám nových návštevníkov. Ak chcete získať skutočné výsledky a zlepšiť svoje online podnikanie, kontaktujte ma ešte dnes. Spoločne vytvoríme SEO stratégiu. Ak sa vám páči tento podcast, môžete ho podporiť tým, že ho budete zdieľať na sociálnych sieťach a ďalšie podobné diely a články a podcasty nájdete na našej stránke rýchlypočítač.sk. Ak máte nejaké podnety alebo návrhy na zlepšenie alebo na témy, ktorým by sme sa mohli venovať v tomto podcaste a článkoch na blogu, kontaktujte nás na našej adrese info@rýchlypočítač.sk. Moje meno je Marian Kohn a bolo mi cťou sprevádzať vás týmto podcastom rýchlypočítač.sk a prajem vám krásny deň a všetko dobré.